Slovenskí žiaci sú vo finančnej gramotnosti podpriemerní. Odhalili to testy v rámci medzinárodnej štúdie OECD PISA. Zúčastnilo sa na nej 18 krajín a takmer 30 tisíc 15-ročných školákov. Žiaci v testoch vyplňali úlohy, kde mali preukázať svoju schopnosť používať platobné karty či internet banking. Nechybali však ani úlohy, kde mali rozoznať rôzne riziká a výnosy, ale takisto aj predviesť, že vedia svoje financie dostatočne naplánovať. Kým jednoduché úlohy im problém nerobili, ťažkosti prišli vtedy, keď mali svoje vedomosti preniesť do praxe. Napríklad v otázkach o faktúre robili chyby v príkladoch, kde bolo uvedené, že majú podľa faktúry zaplatiť viac ako za reálne dodaný tovar. To znamená, že si mali správne prepočítať, mali správne prepočítať i daň z pridanej hodnoty, plus k tomu ešte bolo treba pripočítať taxu za dovoz toho tovaru. No a to sú už veľmi náročné úlohy pre našich žiakov. Kým základnú úroveň z finančnej gramotnosti nedosahuje v priemere krajín OECD 15% žiakov, na Slovensku je to viac ako 22%. To vysoké číslo je veľmi alarmujúcim príznakom. Do budúcna to bude znamenať, že títo mladí ľudia môžu mať problém vôbec sa orientovať na trhu, budú mať problém zamestnať sa, rozumieť tomu, ako sa správa finančný trh. Podľa finančných poradcov sú slabé výsledky žiakov odrazom toho, že vedomosti v tejto oblasti chýbajú väčšine Slovákov. Mnohokrát si však o sebe myslia práve opak. Priemerná úroveň finančnej gramotnosti na Slovensku je hlboko pod priemerom Európskej únie. V praxi sa stretávame s tým, že ľudia majú tendenciu si preceňovať svoje schopnosti alebo znalosti, poznatky v osobných financiách. Doteraz boli témy finančnej gramotnosti v učebných osnovách školám len odporúčané. Od nového školského roka ich však budú musieť zaradiť do vyučovacích predmetov. Pripravuje sa metodika pre učiteľov základných škôl a stredných škôl a takisto sa pripravujú metodické príručky pre učiteľov. Základné školy by ich mali mať v septembri, gymnázia do konca kalendárneho roka. Učebnice by v budúcnosti mali dostať aj žiaci. Ministerstvo školstva však najskôr musí na ne nájsť peniaze, a to v rámci vlastného rozpočtu. Jana Masárová, RTVS.